cesty hlavne. Cesty to sú v dezolátnom stave. A... Ktoré konkrétne, kde? Či všetky? No všetky, ale napríklad, čo ja viem, aj na Gremenicu. Tam je tá cesta tiež taká už v dezolátnom stave. A... Tak cesta na Gremenicu, treba povedať, že tam sa v minulosti komplet rekonštruovala, dokonca sa tam odvodnila tá najfrekventovanejšia časť, teda tá, kde je najhustejšie obývaná, v tej, čo sa týka IBVčky. Tento pán pravdepodobne myslí už prístupovú cestu k tým jednotlivým samotným nehnuteľnostiam, ktoré sú už až na samom vrchu. Smerom k Peťovmu vrchu, ako sa to volá, a k tým lúkam Sikorovej, ako sa to volalo aj do Heitnerov. Aj. Takže zrejme asi tento úsek cesty, a ten úsek cesty má jednu chybičku krásy, že ten úsek cesty mesto nevlastní, to je vyjazdené úplne po iných pozemkoch ten prístup a to, čo je pôvodná prístupová cesta, tak tá je mierne doprava. Takže my túto cestu udržiavame tak, ako sa dá, ale rozsiahlými investíciami nemôžeme. My predsa nemôžeme zrealizovať investíciu na nevysporiadanom majetku. Takže toto je taký problém tých častí nehnuteľnosti, ktoré boli okolo toho ranča. Neviem, či ešte funguje, ale fungoval. Pravdepodobne už asi nie. A potom tá nová nehnuteľnosť, ktorá tam vyrástla. Takže tento úsek cesty je skutočne aj majetkoprávne veľmi komplikovaný a zložitý. A samozrejme, že teda aj prevádzkovať sa dá tak, ako keby tie nehnuteľnosti boli vo vlastníctve mesta a mesto by to viedlo ako prístupovú cestu a nie kadiaľ, úplne iná kadiaľ. Tak ako možno časom jednoducho sa to dalo zrealizovať, ale vo všeobecnosti môžem povedať, že táto základná časť, a teda tá časť tej cesty, po ktorej aj ten pán predpokladám, že chodí, tak tá už bola zrekonštruovaná, to si dobre pamätám. To bola panelová cesta, betónová, ktorú už neviem presne v ktorom roku, ale typujem to niekde okolo roku 2008-2009 sme v celej šírke asfaltovým povrchom, dokonca ešte aj tie uličky, ktoré nadväzovali na to k pani, ja neviem, tam je asi Štefančovci, tam bývajú niekde v tej časti, tak viem, že sme to tedy riešili, takže včetne tých, aj tie pripojovacie malé uličky sa riešili kompletnou rekonštrukciou toho povrchu až po tú časť, ktorá je vlastne taká prepojená znovu naspäť na ulicu novú. Takže nie, hej, ako pán, aby sme odpovedali. No nemyslím si, ako, ja len chcem povedať to, že ďalej teda pokračuje oveľa užšia tá cesta, nie je to taká štandardná cesta, vzhľadom na tú hustotu, ktorá tam je, ale ten asfaltový povrch sa udržiava, že by tam boli výtlky obrovského rozsahu, to nie sú. Potom sú tam vlastníci nehnuteľnosti, až teda pán Tomčany, pokiaľ si to nemýlim, ešte je tam jedna nehnuteľnosť, je tam ešte jedna novostavba. Potiaľ ešte s cestou nie je problém, ale tam už potom v tej ďalšej časti ostáva problém. Je to takých problémov aj možno tých posledných, ja neviem, 50-70 metrov, ktorý ani majetkoprávne nevysporiadaných. A je to taká nejaká divoká kombinácia toho, čo v minulosti bola nejaká klasická furmanská, potom štátne lesy, možno čo využívali nejakú cestu v minulosti, ale už ani túto nemôžu používať, pretože my jednoducho trváme na tom, aby svoje lesné hospodárske cesty využívali nie miestne komunikácie. Takže potiaľ, ako som sa hovoril, tie nehnuteľnosti sú vybudované, tak tento koniec je skutočne veľmi diskutabilný. Až by skutočne nastala taká situácia, že niekto rozhodne na zastupiteľstve, že povie, dobre, pán primátor, vykúpme kvôli dvom nehnuteľnostiam, ktoré tam roky takto fungovali, pretože dokonca tam ďalej sú to súkromné majetky, tak aby sa to vykúpilo a vystala by sa tam štandardná cesta, no tak ako, dobre, len o takéto investície nemôžem rozhodnúť, ja o to musím rozhodnúť zastupiteľstvo, pretože ja osobne predpokladám, že to, čo myslel
to, čo je najhoršie na konci tejto prístupovej cesty, tak to je záležitosť minimálne 30-35 tisícová na eurá z môjho pohľadu. Minimálne, minimálne. Ale treba zvážiť. A to, čo povedal, že ako všetky cesty sú tu katastrofálne, tak... No, dobre, tak nadviažme, čo tento rok sú naplánované z vašej strany nejaké investície do nejakých ciest a chodníkov? Bude sa opravovať? Určite. V prvom rade som hovoril, že budeme realizovať na ulici Partizánskej, tam už podpísané zmluvu s firmou, ktorá nám zabezpečuje verejné obstarávanie cez elektronické trhovisko. To znamená, že to pôjde elektronickou aukciou. Ten chodník, hej? Ten chodník. Čo sme sa stále rozprávali. Čo áno, to bude aj s osvetlením, takže to bude taká najväčšia akcia. No a na ostatné akcie máme znovu naplánované zhruba 100 tisíc eur. Takže v takomto rozsahu máme pripravené. Tak ako ideme podľa toho harmonogramu v tých jednotlivých častiach, uliciach, pretože skutočne niekde niečo sa opraví a musíme pokračovať ďalej, lebo tie ďalšie nehnuteľnosti, alebo teda tie ďalšie stavby, prístupové cesty, chodníky sa dostali do takého stavu, že skutočne už je na čase, aby sa dostali do nejakého harmonogramu oprav. Takže konkrétne presne vám teraz nepoviem, ale sú tam naplánované investície do chodníkov a do ciest zhruba v rozsahu okolo 100 tisíc eur. A to všetko len opravy, hej? Nič nové? Či aj nové? Či to je aj s tým s Partizánskou? No, takto. Treba povedať, že budú tam aj nové prvky. Ja neviem, ja dúfam, že sa nám podarí vyriešiť už projekčne, ja neviem, tú situáciu dopravnú a celkové, aj čo sa týka umiestnenia autobusy zastavek prechodom nejakých na Drevine, pretože tam už sa niekde dostávame, dúfam, že do finálnej podoby aj s dotknutými správnymi orgánmi, pretože to nie je jednoduché, tam s nami musí sa dohodnúť aj správca cesty, to znamená regionálna správa ciest, cestný správny orgán, to znamená, že odbor dopravy na okresnom úrade, musí sa s nami ešte v tomto smere dohodnúť aj teda dopravný inžinier s použitím nejakých dopravných značení, takže už ten maratón možno dotiahneme. Ale to som len chcel povedať, že aj toto je napríklad investícia, ktorá rádové bude predstavovať celkový náklad niekde cez 15 tisíc eur. Hej, takže to nebudú len vyložené čisto nové cesty, nové chodníky, ale aj takéto doplňujúce prvky tej dopravnej infraštruktúry. Takže musíme sa aj týmto smerom podať trošku ďalej. Takže presne vám nepoviem, je to v rozpočte, lebo teraz ste ma trošku zaskočili otázkou, ale ja vždy mám tak zafixované tie najväčšie veci a tieto už teda nech idú tak, ako majú, lebo teraz vidíte, ani som ešte nesníval o tom, že sa budeme vo februári rozprávať na tému kúpy kaštieľa. To skutočne som ani netušil, keď sme zostavovali rozpočet a vidíte, je to tu a treba to riešiť. Jednoducho taký je život.